Tvoja opekačka nemusí byť len o špekáčkach. Toto mleté hovädzie s čedarom, prekladané slaninou, tvoju opekačku vystrelí na úplne iný level. Ešte k tomu táto omáčka a poviem ti, že tí, čo budú na tej opekačke s tebou, budú veľmi spokojní. Poďme na to. S predprípravou začni doma. K mletému hovädziemu mäsu pridaj horčicu, soľ, čierne korenie, sušený cesnak, sušenú cibuľu a čedar. Dôkladne premiešaj na kompaktnú zmes a daj bokom. Na kuchynskú dosku si polož papier na pečenie a začni ukladať slaninu, na ktorú roztiahni mäso. Snaž sa rovnomerne. Opäť naukladaj slaninu a znovu vrstvu mletého mäsa. Takto pripravené vlož aspoň na hodinku do chladničky. Pusti sa do omáčky. Na prípravu je veľmi jednoduchá a v kombinácii s opečeným mäsom naozaj výborná. Zmiešaj majonézu, kečup, horčicu, najemno nakrájanú šalotku, zmixované uhorky, soľ, čierne korenie a odlož do chladničky. Vyber mäso a nakráj ho najprv na pásy, tie potom na štvorce, následne na vrstvy na seba a na opekačku si pripravený. Mäso napichni na špís, už len opeč a máš hotovo.